Bola stadiaľ, prišla do diagnostickom centre, to je kde? V Ružomberku. A teraz je hrozí reedukačné centrum. A v Kremnici? V Kremnici bola na prvom liečení. Uh-huh. Lebo bola akože veľmi vystrájala. Uh-huh. Bola už tak na tej hranici, že útočila. Ale aj do vás? Mňa chcela zabiť. Do vás? No, mňa chcela už dvakrát zabiť. Čo? No, aj keď som bola tehotná. Aj vtedy na leto. Na 2 týždne ona bude u svojho frajera a Magda bude u svojho frajera v Bratislave. U nejakého 21-ročného. Pravím, Magda, ty si dieťa. Čo ty chceš s 21-ročným? A to ste si ešte neotvorili jej Facebook. To bola katastrofa. To keď som si ho začala čítať, tak som bola, týždeň som bola v smútku.